Takže čau ľudia, moje meno je Giuga, dneska vás vítam u môjho prvého komentovaného videa na serveri Hypixely a dneska si ideme zahrať Skywarsky. Aspoň uvidíte, aký som noob v PvP. Double digit thousand stacks. Takže prvá arena bude nejaká sračka, je mi jedno, hlavne nech to vyhrám. Ak sa na toto vôbec bude páčiť, to dúfam, že asi nie, lebo ja som najväčší skiller v PvP, 5 FPS, level zlato. Jesus Christ. Ideme niekoho zničiť! PvP Master, Giuga. To je vlastne táto mapa hnusná, ktorá je to stred, je retardovaný. Postart. Dobre, to ste nevideli, dobre, lebo ja sa radšej na to napijem, dobre, lebo ja skolabujem. Mám nejaké kity, nemám! Ježiže, serem. Teraz len ďalšia mapa nejaká, shit, úplne bum bum, teraz všetkých stleska. Toto musím vyhrať, chlapci. Toto, no aj dievčatá, to poviem, že na to niekto kúka vôbec, ale to mi je úplne jedno. Toto všetko sem dám, jedna, bum bum, dva, idem. Lebo všetkých zničím, lebo ja, a to je zasta šitná mapa? Že tu je stred? Ja toto nehrám. Keď to teraz prehrám, tak... To sa vystrihne, normálna mapa. Kokos, na toto som čakal celý svoj život, celý. Keď to bude nejaká ozvená, to vás ospravedlňujem, ale... Teraz musím byť ticho, chlapci, a dievčatá, a dievky, a... Najväčší noob! Toto môžem sa aj zakopať. Kebyže sa čudať, že prečo mi je PvP, tak to sa nepýtajte, lebo ja som narodenie skillera. Viete, jak to radšej nič. Keď teraz sa niekto dojde, tak ja skolabujem! Taký vandračík. A keď sa nám toto bude vôbec video páčiť, tak... Ja to nehrám! Zabudol som to vlastne dopovedať, že? Keď sa vám video bude teda páčiť, tak môžete hodieť like, čo pochybujem, že sa niekomu bude páčiť. A keď nie, tak sa zabite napríklad. To sa ja skôr asi zabijem prvý, lebo sú takéto moje PvP skilly, čo sú dobré jak... Najlepšie proste. Nejaký vajco chopku. Hač vajca! Môžem si ich ostrihať. Taký retard. Čo čumíš? Daj preč ty gule, ja nepojnem. Ja už som sa poučil. Ti dám stenu. Hej od teba, ty vandrák hnusný. Jo! Konečné. Ne, to on sa mi ide. More. Ne. Jako ja dneska nevyhrám ani jednu arenu. Jako... No, to nie. Toto nie. Keď toto nevyhrám, už ukončím toto video šitné, ohovné, veľké. Ty kokos, more. Skolabujem. Ja skolabujem. No ty kokos, nejaký shit. Mal som si dať insane na tom Hypixely, musím.
už toto prehrám, tak skolabujem. What? Ja neviem ani stať bloky. Ja už som úplný noob. Nie, je vajca háže. Vajca hnusné. To nie. Vajca nie. Aspoň niekoho zabijem. Prvý kill! Aj keď to bolo, aj keď nemal ani jednu vec, ale to mi je jedno, mám kill! To mi stačí, môžem ukončiť. Jako... Ty kokos. Môj bože, dobré veci prvýkrát v živote. Pozor, aby nikto nedošiel. Počkaj, jasne. Ja utekám, ja proti tomu to nebudem hrať. Nie. Na to zabudnite. Nie, nenaháňaj ma. To sa... Čože? Takže, ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like, sub a neviem čo, zdieľanie, neviem, bum bum bum, ničím vás. Keď sa vám toto bude páčiť, tak natočím aj kľudne ďalší diel mojej skill PP level Skywars Gilga. Wow. A keď nie, tak skočiť z mostu. Ďakujem.